host Rádia Slovensko. Herec a športovec Adam Jančina je spolu s nami v štúdiu. Adam, začneme od Adama, ak môžeme. Budem rád. Od malička vraj ste chceli byť hercom, je to pravda? Áno, vlastne to je úplne prvá vec, ktorú som chcel robiť ako malý. Je pravda, že keď som bol menší, tak divadlo ma až tak nelákalo. Nevedel som si k nemu nájsť cestu, to prišlo až neskôr. Ale hrozne ma bavilo pozerať sa na tých hercov na tých televíznych obrazovkách a na filmovom plátne. A hrozne som ich obdivoval, že vlastne môžu stále byť niekým iným a stále robiť niečo iné. A tak som im trošku závidel a chcel som sa aj ja kvázi stále hrať. Takže... No ale deti, tak vo veku 5-6 rokov bývajú častokrát hanblivé. Vy ste sa radi predvádzali? Keď som bol malý, tak áno, to som sa predvádzal oveľa viac, ako keď som bol starší. Z toho som tak nejako vyrastal, niekedy možno, že je to aj na škodu. Takže hravé lebo... dieťa. Áno, to určite. Hej, muselo ma byť všade plno. Majstrom sveta ste sa stali nedávno vlastne v Berlíne a vyhrali ste titul v kategórii šport model. Áno. To je niečo medzi kulturistikou a fitness? Áno, akože áno. A ono je to stále bodybuilding, čiže je to kulturistika, ale ja to nerád hovorím, že som kulturista, aj keď som kulturista, len nerád sa porovnávam s tými 140-kilovými chlapmi, lebo nie som. Ani nie som taký veľký, ani nie som taký ťažký a síce tréningy mám ťažké, ale naozaj oni, stále ich obdivujem, lebo dostať sa do takej váhy a dokázať to, čo vedia oni, tak ja som ešte ďaleko od toho. Ale zase na druhej strane ani nemám taký cieľ, pretože si to nemôžem ako herec dovoliť, aby som išiel až do takých masívnych, kolosálnych veľkostí, takže ja sa držím v takejto subtilnejšej kategórii, ktorá mi dovolí byť stále tvárny. Toto je Rádio Slovensko.